Ak aj som ťa stvoril ja, všetko tvoje, čo je. Ak je zlom, tak nie je to Božie dielo moje. Ak je zlom, tak nie je to Božie dielo moje. Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Dnes nás opäť čaká príhovor otca exorcistu Mariana Rajchela, ktorý už vlastne zomrel pár rokov dozadu, ale máme nahraté jeho príhovory, máme nahraté jeho vysvetľovanie, bol dlhé roky exorcistom, ako on sám hovorí, on sa tak smial, že celé 21. storočie, lebo myslím, že niekedy tak okolo roku 2000 ho poverili, aby sa stal exorcistom. Vítam Erika Zbiňovského zo Slovenského dohovoru za rodinu. Erika, ahoj. Pochválený buď Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný večer. Na veky amen. Erik, my už máme viackrát alebo viac relácií nahratých, natočených a preložených s otcom Marianom Rajchelom, ale ja sa predsa len opýtam pre tých, ktorí sú to náhodou prvýkrát alebo ktorí nepočuli tieto časti. Kto bol otec exorcista Marian Rajchel? Bol to kňaz naozaj v takej jednoduchosti, zatiaľ aj mediálne vystupovať a otvárať brány, ktoré boli v tom čase také ako keby zamknuté. Tá téma sa veľmi nerozoberala, ale hlavne v Poľsku. Poľsko je takým priekopníkom toho, že naozaj tam boli menované stovky exorcistov na rozdiel od iných krajín v Európe a otec Marian bol jedným z tých takých najstarších, najskúsenejších a ako si ju spomínal, tak naozaj 21 rokov bol exorcistom. On zomrel v roku 2021, čiže v roku 2000 bol menovaný do tejto služby a on hovorí, že naozaj ďakuje Pánu Bohu za túto skúsenosť, že naozaj mohol sa stretnúť s tým duchovným svetom, mohol sa stretnúť so zlom a na základe toho potom vlastne pomáhať ľuďom a naozaj vlastne rozšíriť si také svoje obzory, aby neostal takým nevedomým kňazom, ako často my tu máme možnosť aj tu na Slovensku stretávať kňazov, ktorí spochybňujú existenciu pekla, existenciu hriechu, existenciu zla. Ďakujem pekne. Poďme si vypočuť prvú časť príhovoru Rozoznávanie zlých duchov, takto je to nazvané. Ja som veľmi vďačný, že otec Marian hovorí takým ľudským, normálnym jazykom, normálnym štýlom, vysvetľuje veci prakticky. Videli sme kopeckrát rôzne bombastické filmy, aj teraz mám pocit, že beží nejaký film v kinách, ktorý je vlastne zveličovaním, robením nejakého show z exorcizmu. A otec Marian práve vysvetľuje úplne jasne, že k tomu dopracovať sa k tomu, aby sme potrebovali pomoc exorcistu, sa môžeme sami veľmi rýchlo, keď nepočúvame, keď robíme zlo, keď zľahčujeme hriechy, to všetko budeme počuť. My sa prihlásime po tej prvej časti, potom príhovor, máme také tri body, ktoré by sme akoby tie okruhy chceli opäť tak vysvetliť, priblížiť ešte. Poďme si teda vypočuť otec exorcista Marian Rajchel, Rozoznávanie zlých duchov, prvá časť. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, na veky vekov. Amen. A tak, také prvé upozornenie. Ježiš nie je ten historický, ale ten prítomný, tu a teraz. Odkiaľ je táto múdrosť, kde dvaja alebo traja, a kde 2000 alebo 3000, tým viac. Tuto pravdu mám z Evanjelia, samozrejme, ale prežil som ju za úplne iných okolností, a to nedávno, pri exorcizme nad maturantom. On sa stal sluhom satana. Najsamprv, tak dlhý čas sa vyhrážal. Ja vám to nedarujem. Potom ticho a povedal, máte šťastie, že je tu on aj ona. V malej izbe sa traja ľudia modlili na čtvrtou, posadnutou a je Ježiš aj Mária.
A to je tá prítomnosť. To je prežitie tejto prítomnosti. A takto na začiatku sa chválim, lebo to bolo asi najkrajšie prežitie počas mojej praxe. Prax. Som týmto tzv. Remeselníkom už od ranných hodín, a to so všetkými chybami v tejto skupine. A tak som usudzoval, že kňaz, ktorý sa približuje k 40-ke, kňazstva, tak už sa nedá ničím zaskočiť. Prichádzal jubilejný rok. A pamätáme si tieto katastrofické proroctvá. A stalo sa. V tom roku som bol nominovaný na exorcistu. A takto sa to začalo. A tak som exorcistom celé 21. storočie. A som veľmi vďačný Pánu Bohu za tieto skúsenosti. Lebo práve s nimi sa chcem s vami podeliť. Prosím, príjmite to tak, lebo to bude také jednoduché, obyčajné, nevedecké, ale prežité. Témou je problém rozlišovania. A rozum človeka je veľmi dôležitou inštitúciou, akú máme k dispozícii. A reč je o tom, že o tom nevie len Pán Boh a my, ale niekto, kto to vie šikovne, zákerne, bezočivo využiť. Dar rozlišovania duchov. Od akého ducha? A nie je pochyb, že je to od ducha, že to nie je zo mňa. Nie je to od ľudí. A či je to od Ducha Svätého, alebo od zlého ducha. A o to tu práve ide. A my máme ten rozum a môžeme poznávať túto duchovnú oblasť. A zdalo by sa, že tu nemáme žiadnu šancu. Ako máme rozlíšiť ducha ľudským rozumom, ľudskými očami? Je to možné. Rozum, to je duchovná moc. A nakoniec aj nejaké skúsenosti. A to je také dôležité. Vidieť skutky, aj keď nie je vidieť ducha. Posadnutí a dokonca aj sužovaní majú takéto poznanie. Vidia, počujú. Počuli sme to pred chvíľou. A som presvedčený, že tieto prežitia boli autentické. A tak vlastne sa to aj vytvára. Opíšme trochu dôkladnejšie miesto tohto boja. Nedávno som mal také stretnutie k môjmu zaskočeniu, a to s lekármi, sestričkami psychiatrickej nemocnici. A je také rozdelenie cirkvi od štátu v tejto oblasti. A je ťažké niekedy, aj čo sa týka porozumenia. A stretol som sa s tým, že psycholog a v druhom prípade psychiater zabránil osobe, v prvom prípade veľmi sužovanej a v druhom prípade istotne posadnutej, zabránil kontaktu s exorcistom. Neporozumenie. To je neuróza, ja ťa z toho dostanem. Bol to človek, ktorý v tomto prípade úplne prekročil svoje kompetencie. Sféra biologická, psychická, prinajmenšom tieto tri uznajme, že sú v živote človeka. Pre biologickú je internista a iný špecialista. Pre psychickú je psychiater, psychológ. A pre duchovnú a je ešte aj táto. A čím je tá sféra? Kontaktom so svetom nadprirodzeným, mimozemským, alebo ako to nazveme. A určite takým tajomným.
A práve tu je ten priestor na zástupnú modlitbu a tiež na exorcizmus. A to v tejto duchovnej sfére. Nezasahujeme do sféry psychiatrickej a ak sa rozpozná, že niekto je psychicky chorý, tak ďalej nepokračujeme. Napriek tomu požadujme, alebo aspoň vzbuďme svoje vlastné presvedčenie, že tá duchovná sféra existuje a je veľmi dôležitá pre človeka. A ak ten, ktorý to neuzná, nepozná človeka, tak nemôže liečiť a nemôže robiť žiadnu terapiu. Lebo vidí človeka ako farboslepý farby. Čas, v ktorom žijeme, tak všeobecne povedané, je časom odsúvania Pána Boha. Pripravovaní komunistami sme vošli do konania liberálov. Na západe liberál sa rovná slobodomurár. Ale nechajme tak názvy. Ide tu o to zosvedčenie. Ide o ten výber života človeka, rodinného, osobného, spoločenského, národného, politického, kultúrneho, každého bez Boha. Je to znehodnotenie človeka. Ale v takomto čase sa nachádzame. A je potrebné o tom vedieť. A nie sme vysoko zdvihnutú hlavu, veriac v Ježiša Krista, spoliehajúc sa odtiaľ na všetku pomoc a práve zvlášť v takýchto ťažkých situáciách. Možno tu iba jeden citát, ktorý je tak veľmi dobrý. Tertium millenium adveniente, Jan Pavol II. Človek sa odlúčil od Boha, skrývajúc sa pred ním, a to takýmto spôsobom, ako Adam sa ukryl v kríkoch pozemského raja. Zamyslime sa, nazývajú to pokrokom. Ten pokrok sa začal už v raji. A je to vzbúra proti Bohu. Človek dovolil, aby ho Satan, nepriateľ Boha, zviedol na cestie, ktorý ho oklamal, nahovárajúc mu, že on sám pre seba je Bohom. Také staré je pokušenie. A tu opäť nasmerujme svoj zrak k Bohu. A to pomimo všetkých zrád, pomimo celej našej hlúposti. A Boh nás neodmietol, neodvrhol, ale Boh nás hľadá. Čiže ten znak posadnutia nie je jedným zo znakov hľadania Pána Boha. To je ako v tom prísloví. Cúvaj, cúvaj a teraz sa poď pozrieť, čo si spravil. My už nakoniec musíme zistiť, s kým máme dočinenia. Ako rozlíšim posadnutosť? Samozrejme. Najprv je to rozhovor. Ak niekto prichádza a hovorí, som posadnutý, prosím, exorcizujte ma. A druhý prípad, ak ku niekomu hovoríte ako k stene, je vodotesný, nič nepríjma, má svoj svet a nepríjma argumenty iných. Hneď ich posielame k psychiatrom. Lebo toto je psychická choroba a nie posadnutie. Posadnutý dlho nevie, čo mu je. A až keď to zistí, vtedy sa už situácia mení. A sú znaky, pomocou ktorých sa môžeme orientovať. Hlavným znakom je averzia na sväté veci. To, čo sme počuli, vstup do kostola nemožný, modlitba nemožná. Alebo ak niekto sa okolo modlí, alebo niekto vyslovuje meno Ježiš, nemôže to počúvať. Averzia na sväté veci. A je ešte skorší príznak a veľmi populárny. Je to nenávisť. A bol by som veľmi rád, keby sme si to zapamätali. Každá nenávisť
je príznakom prítomnosti satana. A nemusí to byť hneď posadnutie, ale je to cesta k posadnutiu. Samozrejme, k tomuto sa prichádza cez hriechy. A hlavne tie, ktoré sú závislivými hriechami. Zotročenie. A toto je lepší popis ako závislosť. Závislosť na niečo, ale zotročenie niekým. To nie je alkohol, drogy, sex, hazard. Ale toto je satan. Zotročuje človeka. A to cez alkohol, drogy, sex, hazard. Ale hlavným správcom toho všetkého je zlý duch. A môžeme ho poznať? A prosím, uvedomte si, že každý alkoholik po určitom čase pitia upadá do posadnutia. A to je vtedy, keď nenávidí svojich najbližších. Tých, ktorí ho najviac milujú. Tých, ktorí pre neho najviac trpia. Takých, ktorí by za neho položili aj svoj život. Ale on ich nenávidí. Ale to nie je on. Táto nenávisť je satanská. Satan veľmi dobre vie, že tieto osoby ho môžu oslobodiť, čiže vytrhnúť ho z jeho rúk. Takže to nie je nenávisť tejto osoby. Kontakty s mágiou. Toto je najčastejší spôsob, ako byť posadnutý alebo súžovaný. Niečo neuveriteľné. Kde umiera viera, tam sa rodia démoni. Nosenie takých amuletov. To je predsa výsmech. To máme pre šťastie. Nejaký kúsok kovu, dreva alebo kameň. Toto nás má brániť alebo prinášať nám šťastie. Veď toto je božstvo. Toto je proti prvému Božiemu prikázaniu. Prvý a veľmi ťažký hriech. Je to odmietanie Pána Boha. Ten najhorší kontakt, ktorý je, tak to je zmluva so satanom. Ale tiež veštenie, amulety, to som už spomínal, tetovanie, sekty, satanistická muzika. Jedno dievča bolo posadnuté iba z počúvania takejto satanistickej muziky. Nemala žiadny kontakt so satanistom. Bola posadnutá nejaký čas, chodila na modlitby a potom prestala. Nebola oslobodená. A neviem, čo sa s ňou ďalej stalo. Ale toto je určite spôsob. Toto neberte na ľahkú váhu. A tiež počítačové hry. Ako sa to šíri? Od dieťaťa, od škôlky už sa atakuje mágiou. A to sú tieto hračky, nejakí dráci, také čarodejnice, možno dráčikovia, možno kúzelničky, diablíkovia. Ale nastala tu taká fascinácia zlom. Lepka. Odkedy lepka je takou ozdobou pre deti? Áno, práve v týchto časoch je to rozšírenou ozdobou. A deti si vyberajú takéto veci, takéto topánky. A to už je taký kontakt s mágiou od raného detstva. A to potom až v rozhovore musíme k tomu prísť, či takýto kontakt tam bol. A práve tam, kde je na to veľké podozrenie, tak tam robím exorcizmus. Pravdu povedec trošku proti inštrukciám, lebo v inštrukciách sa píše, ak exorcista má istotu, dôkaz, že mať istotu je ťažké. A pri exorcizme je to oveľa ľahšie, lebo vtedy zlý duch už nevie vydržať, tak ako keď je prítomný v kostole alebo pri modlitbe niekoho. A to je tiež veľmi dôležité, ako sa človek chová pri exorcizme. Mal som telefonát od ošetrovateľky z druhého konca diecézy. Oče, prosím vás, máme pacienta a moje podozrenie je posadnutosť. Ošetrovateľka, špecialistka od posadnutia, čudoval som sa a začal som sa vykrúcať. Hovorí, ale on tu je, môžete mi ho dať telefónu? Prosím, povedal mi meno, odkiaľ pochádza, a keď mi zreval do sluchatka, mal som mráz na chrbte. Hovorím, ďakujem, netreba, príďte.
To bolo ešte pred ešte pred modlitbou, modlitvou, pred pred exorcizmom. exorcizmom. Práve Taký vlastne takýto bol kontakt. ten prvý Ale kontakt. prosím, Ale napríklad prosím, berte do úvahy aj iné vlastnosti, ktoré sa dejú. Niekto máva také zvláštne, čarovné poznanie. A to zlého človeka, zlej muziky, nejakého zlého predmetu, on to hneď vie rozpoznať. A je to časť vedomosti zlého ducha. Raz prišlo ku mne dievča a hovorí mi, že vie, že je posadnutá. Takže hneď tam u mňa nastáva pochybnosť. Rozprávali sme sa asi pol hodiny a v susednej izbe bola pustená hudba. Pochádzala z rádia a ona hneď spozornila. Čo je to? A hneď sa postavila a povedala, je to zlá muzika. Popočúval som to? Naozaj? Áno, čo sa týka muziky, bolo to pekné. Satanistické skupiny sú na vysokej umeleckej úrovni, aby bolo jednoduché ľudí získať. Ale keď som videl túto skupinu v televízii, ich oblečenie, ako sa chovali, vôbec sa mi to nepáčilo. Čo sa týka reči, som nerozumel. Ale cez tieto veci som sa mohol zorientovať. A tento človek hneď spozná. Je to niečo zlé. A práve toto je tiež taký znak. Prichádzajú na modlitbu. Napríklad je ťažké dostať dievča z auta von. A keď ju už konečne dostaneme z auta, na chodbe kladie jasný odpor. Na uvítanie opľuje kňaza exorcistu. A je to veľmi dobrý znak a tu nie je pochyb. A to sú práve takéto spôsoby chovania, a to v čase, keď sa začína modlitba, alebo už v čase modlitby. A je to často aj tak, že zlý duch stále vydrží aj tie modlitby, práve počas ktorých sa on tak nalamuje. A ak nie je znakov, ale viem, že je tam posadnutie, je to veľké podozrenie na to, je to najväčšia starosť. To znamená, že naše modlitby neúčinkujú. Tak silno sa vie brániť, že tieto modlitby, on sa ich nebojí. A to je práve ten nie veľmi dobrý znak. A to by bolo k tejto téme. Ešte by som sa chcel vrátiť, čo spraviť s človekom, ak príde a prosí o modlitbu. A ak má takéto prejavy, že padá do tranzu, prosím vás, musíte to nechať a z diaľky sa modliť, aby sa ukľudnil. Nebudete si vedieť s tým poradiť. Na toto musí byť exorcista. A ak je človek sužovaný, veľmi často táto modlitba za niekoho stačí. Jedno upozornenie neodporúčam vtedy, a všeobecne exorcisti neodporúčajú vkladať na hlavu ruky. Tento kontakt môže byť nebezpečný. Nebezpečný nie preto, že ten diabol je ako elektrický prúd, ale ten kontakt nie je oprávnený. Dokonca aj pri exorcizme iba kňaz vkladá ruky. A to kňaz, exorcista. A aj keď je tam prítomný druhý kňaz, tiež by nemal vkladať ruky. Ale ak je niekde poblízku exorcista, tak určite ho musíte zavolať. Raz otec Jozef dal takúto otázku. Prečo niekedy niekde jeho modlitba o oslobodenie stačí a niekde nie? A hneď som sa opýtal. A tam, kde nestačila modlitba, bol prítomný exorcista? Nie, tak to preto, lebo mal byť zavolaný exorcista. Ale tam, kde nie je prítomný, niekedy modlitba kňaza stačí, dokonca aj pri posadnutí. Ale je to len na nejaký čas. Ale treba nakoniec hľadať exorcista. Ale rozšírme si trošku tento pojem rozlišovanie. A prečo máme tak pátrať, kde sa tento zlý duch ukazuje? Veď sa on háče úžasné svetlo na naše náboženské pravdy. A tu sa cítim tak zvláštne, že mám takého profesora teológie. Ale ak sa o tom s vami podelím, tak mi bude ľahšie.
Tak ako som už povedal na tom prvom podujatí, nemám žiadnu pochybnosť, že v každej modlitbe je Ježiš aj Mária. A niečo podobné je aj tu. Zasvietené svetlo na pojme hriechu a to základné ponímanie v našej viere. A tak, čo je hriech? Často ho berieme ako niečo banálne, obyčajné. Taká nehoda pri práci. A tak to musí byť, lebo takto sa všetci dnes ospravedlňujeme. A zbagatelizovaný hriech je začiatok katastrofy. Stále. A to v každom boji. Keď podceníte protivníka, vtedy prehrávate. A je potrebné mať tento rešpekt, odstup, že on je hrozný a môže veľmi uškodiť. Takže hriech je vzbúrou proti Bohu. Ale to je málo. Je to smrťou duše. Ale necítime účinky smrti. To zlý duch prekračuje. Ak by sme pocítili po každom hriechu, po ťažkom hriechu, že niečo v nás koná, viac by sme tento hriech nespáchali. A jemu tu práve ide o to. Takže je to autentická strata Božieho života, ale necítime to. A kvôli tomu môžeme ísť ďalej. A to až do zotročenia. A to je to, čo som mu spomínal, že toto je víťazstvo Satana. Lebo po jednom hriechu človek sa môže obrátiť. Celkom jednoducho. Nie stále chce, ale môže. Jednoducho. A môže to prežiť tak, že potom bude ešte viac horlivý. Ale prosím, neberte to ako cestu k dokonalosti. To práve preto, že po hriechu sme múdrejší. A rozum má iba malý vplyv na naše motívy. Oveľa viac týchto motívov prichádza z pocitov. A práve toto je nebezpečné. Že človek je múdrejší, ale oveľa slabší. A v boji si nebude vedieť poradiť. Takže nie je dovolené takto riskovať. Chcel by som upozorniť na jeden fakt. Tie som to niekedy čítal v knihách, ale už som si to overil, pri najmenšom pri dvoch osobách, ktoré boli posadnuté. Hriechom sa nikdy nedokážete nasýtiť. Chlapec, ktorý vyšiel z veľa závislosti, a to napríklad zo satanizmu, sexe, alkoholizmu, zo závislosti na drogách, ale nechal si iba fajčenie cigaret. Prosil som mu a žiadal. Zbal sa toho, lebo na tomto diabol začne budovať znova. A tak sa aj stalo. Vrátil sa do hriechov cez sex. Nie, lebo on chce žiť ako normálny človek, čo ja chcem, aby išiel za kňaza. Ale našťastie po niekoľkých mesiacoch sa spametal. A vtedy som sa ho opýtal. Naozaj si tak miloval toto dievča? Nie. A vôbec o tom nepochyboval. A dával ti tento hriech nejakú radosť, nejakú satisfakciu? Nie. A hovorí práve naopak, chcel som ešte viac. A nikdy som sa nedokázal nasýtiť. A prosím, pozrite sa. Iná závislosť. Alkoholik. Keď už je opity, namol. Ale ešte má niekde okolo seba alkohol. Tak nevypije. A už mu to ani nič nedá. Už ani si nič nepamätá. Lebo hriech vás nikdy nenasíti. Hriech to je otvorenie priepasti, ktorá vás vťahuje. To je svedectvo glórie Polo. Je to táto priepasť, ktorá vás ťahá do pekla. A ak človek nebude Bohom zachytený, nie je pre neho záchrany. Priepasť to je hriech. A my si dokonca z toho nič nerobíme. A dnes je to potrebné, a dnes mladý. A toto je jedno nebezpečie. Hriech je úžasným nástrojom k sužovaniu človeka. A citát z denníčka sestry Faustíny. Najväčším trestom v pekle je sužovanie človeka hriechmi, ktoré spáchal. Nie nejakými rôznymi, ale ktoré spáchal. Stále mu to bude pripomínané. Vidíš,
Mohol si byť tam a si tu, aby ani na chvíľu nezabudol. A týmto ho budú sužovať. A toto isté sužovanie sa začína už tu na zemi. Hovoriť si, to nie je nič, veď sa vyspovedáš. A po hriechu, čo si to spravil? Už si môj, už z toho nikdy nevyjdeš. Už ťa čaká peklo, zúfalstvo. A je to nástroj sužovania a pri pokúšaní diabol o tom nehovorí. Tak, sme späť. Opäť to bolo také jednoduchým štýlom povedané, ale veľmi jasne, pravdivo, úplne úprimne a otvorene. Každý, kto to počuje, si musí sám sa nad sebou zamyslieť, pomyslieť si, čo mám zlepšiť v svojom živote, čo mám robiť, čo nemám robiť. Erik, taký ten prvý okruh alebo prvé otázky by sme tak zaradili do toho, že pôsobením akých sfér sa človek v živote stretáva, čiže aké sféry ho stretávajú, čo je potrebné v prípade duchovných problémov rozlišovať. Tak na začiatku v podstate otec Marian takým pekným spôsobom poukazuje na to, že naozaj kňazi neostávajú osamotení v tejto službe exorcizmu. On to hovorí na príklade jedného maturanta počas exorcizmu, ktorého mu diabol povedal, že má šťastie, že je tu on a ona, čiže Ježiš a Panna Mária. Čiže naozaj netreba žiť v strachu, netreba sa báť, a to vlastne je také odporúčanie pre tých kňazov, ktorí sa boja tejto témy. Pán Ježiš povedal jeden z tých takých príkazov pre svojich apoštolov: zlých duchov vyháňajte. A tento ako keby dnes úplne zanikol, vôbec sa to nedeje. A tých pár exorcistov, hlavne tu na Slovensku, ktorých môžeme spočítať na prsto jednej ruky, naozaj má mimoriadne ťažkú úlohu, pretože nestíhajú sa venovať ľuďom, ktorí majú duchovné problémy. Čiže je tu také aj svedectvo dlhoročného exorcistu, že on a ona, čiže Ježiš a Panna Mária, stoja pri nich a pomáhajú im. Čiže žiadny strach, ktorý prekoná ten strach a naozaj pustiť sa do tej služby, ktorou poveril Ježiš Kristus svojich nástupcov. Otec Marian potom pokračuje, že naozaj sa je potrebné zamýšľať, od akého ducha pochádzajú podnety. Tu keď si uvedomí, že je jasné, že to nie je od nás, či od toho človeka, ktorý má problém, ale ani od iných ľudí, tak je tam potrebné vidieť to, že či usužovaní alebo posadnutí majú autentické zážitky, kde niečo vidia alebo počujú. Čiže proste je to vec, ktorú treba rozlišovať tým pádom. A otec Marian hovorí, že zažil, že či už psychológ alebo psychiatr prekázal stretnutie služovanej iba aj posadnutej osoby s exorcistom. A tu poukazuje práve na tie sféry, pretože my vieme, že sú sféry biologické, kde vlastne pomáha internista alebo iný špecialista, čiže lekár. Sú sféry duševné, čiže psychické, a tu je potrebný psychiatr alebo psychológ, a pre tie duchovné je potrebný kňaz a exorcista. A práve táto duchovná sféra je kontaktom so svetom nadprirodzená, a tu je potrebné, aby lekári v procese odhaľovania problému verili, že tu máme aj takúto duchovnú sféru. Ja poviem taký až úsmevný príklad, ktorý sa udial v Klokočove, kde otec Matúš Marcin vlastne pozýval či už psychiatrov alebo psychológov, aby sa zúčastnili exorcizmu, aby mohli sami vidieť a posúdiť, čo sa tam reálne deje. A naozaj akože snaha tam už bola, ale keď zrazu jeden z tých lekárov povedal, že ten démon z posadnutého môže prezradiť hriechy, ktoré oni majú napáchané, tak zrazu ani jeden z tých odvážlivcov sa už exorcizmus nedostavil. Čiže raz, dva to bolo vybavené, diabol vedel veľmi dobre, akým spôsobom ich odstaviť, a toto sa reálne udialo. Čiže naozaj my žijeme v čase odsúvania Pána Boha. Otec Marian hovorí, že tvrdé slova, kde stotožňuje vlastne liberálov so slobodomurármi, ktorých predtým vyškolili komunisti. Toto je realita, ktorú veľmi málo ľudí si uvedomuje, a ja to vnímam, že naozaj aj v podstate dnes máme možnosť vidieť, natáčame to v čase predvolebných nejakých kortešačiek, kde bývalý predseda KDH už je na kandidátke ultraliberálnej strany Sloboda a Solidarita, kde tu už dnes som čítal rozhovor s kňazom, ktorý otočil vlastne so známym mediálnym, ktorý sa stará o bezdomovcov. Nie je to otec Maroš Kufa, ale už nemá problém s LGBT témou. A proste takýchto príkladov by som mohol povedať viac, že naozaj tí liberálni kresťania, ja to nazvem, o ktorých sme my už dávno hovorili a pomenovali sme to jasne 5-7 rokov dozadu, že,
že tou cestou, ktorú sa vybrali, že skončia zle, tak teraz presne sa ukazuje to ovocie, kde naozaj vidíme, ako končia medzi ultraliberálmi, vlastne medzi progresívnymi stranami a toto je naozaj to, čo sa udialo a to je to vlastne kam ich až diabol a ten proces, ktorý tu popisuje otec Marian, dotiahol, že naozaj z liberálov sa stali vyškolených komunistami, sa stali vlastne ľudia, ktorí už nevedia absolútne, čo je viera, čo je kresťanstvo. A tu ešte otec Marian hovorí o tom, že vlastne tá vzbúra proti Bohu sa nazvala pokrokom a ľudia dovolili pri tom, aby sa Satan stal ich vodcom, čiže aj vodcom tohto pokroku. Áno, to sa deje už bežne, tiež nedávno sme vlastne rozprávali o týchto veciach, kde Satanovi sa stavajú sochy, dokonca pred niektorými štátnymi inštitúciami v Spojených štátoch, či v Európskej únii. Deťom sa od malička vlastne to tá ako keby prijateľnosť zla a Satana podsúva. Tiež, neviem, 2 týždne dozadu sme mali možnosť vidieť, ako v škôlke sa deti zasvedcovali a oslavovali Satana. Tiež to bolo, myslím, že v Spojených štátoch. Čiže naozaj choré veci sa dejú a otec Marian upozorňuje, že ak to tak pôjde ďalej, tak tých posadnutých bude. On stále, počet tých posadnutých bude stále narastať. Áno, on to jasne pomenoval, že v podstate žili sme nejakú časť života v komunizme, kde sa to vlastne potlačalo náboženstvo úplne napriamo. Teraz žijeme v liberálnej dobe, kde sa to vlastne prekrúcaním potláča. To znamená, že všetci sa tvária, že je sloboda slova, sloboda prejavu a sloboda viery, ale vlastne zatláčajú ľudí veriacich do úzadia práve tým, že potierajú akoby tie pravdy, hej, ktoré sú jasné v spoločnosti. Potom tá ďalšia časť bolo také, že rozlišovanie posadnutosti, aké sú znaky a znamenia, to bolo tak jasne pomenované, a čím je to posadnutie sprevádzané, to si povedzme. Tak naozaj otec Marian tu vysvetľuje, ako rozlišujeme posadnutosť. On hovorí na začiatku, že tí ľudia, ktorí vlastne pri tých rozhovoroch, že vždy to musí byť nejaký rozhovor rozlišovací, a tí, ktorí sa uzavrú, nekomunikujú, vlastne nejakým spôsobom neodpovedajú na otázky, tak tých posiela vždy k psychiatrovi, pretože vo väčšine prípadov je to problém pre psychiatra. Ale tí, ktorí vykazujú určité znaky, a tými znakmi a takým hlavným znakom je napríklad averzia k svätým veciam. Napríklad ten človek nedokáže vstúpiť do kostola alebo na iné posvetené miesta, nedokáže sa modliť, je tam absencia tej modlitby. A zároveň pri tých absenciách sa vyskytuje nenávisť, tak to je jasný vlastne taký znak, že je tu duchovný problém, že je tu vlastne nejaký spôsob služovania alebo posadnutia. Otec ešte rozpráva o tom, že naozaj tí takí akože silní alkoholici, či narkomani, či nejakým iným spôsobom závislí v pokročilom štádiu, keď sú, tak začínajú nenávidieť svojich najbližších, ktorých ich milujú. A to už nie je vlastne, on hovoril, že to nie je ich nenávisť, ale že to už je tá taká satánska nenávisť. Čiže toto je taký najlepší rozlišovací znak, ak sa toto vyskytuje, tak naozaj tam je potrebný už exorcista. Potom tu hovorí o tých najčastejších spôsoboch, akým sa človek môže dostať k služovaniu alebo k posadnutiu. A hovorí, že ten najčastejší spôsob je kontakt s mágiou. Zase len pripomeniem, že naozaj my žijeme v čase, však aj dnes, keď to točíme, tak máme tu zase Harryho Pottera a tú mániu, kde vlastne deti už v predškolskom veku sú im ponúkané rôzne veci, čítašky, čipera, peračníky, všetko možné. Touto tematikou točia sa na novo ďalšie diely tohto filmu, čiže dokonca kňazi to propagujú v katolických médiách, nemajú absolútne problém. Kňazi, ktorí pôsobia vo farnostiach, minulé sme tu riešili problém, keď spravili dokonca kvíz o Harry Potterovi. Čiže naozaj tá nevedomosť, ľud hynie, lebo nemá poznanie, to sú slova zo starého zákona, a naozaj aj kňazi hynú takýmto spôsobom, lebo nemajú poznanie, neveria tomu, neveria v existenciu diabla. Pritom sú tu jasné, hovorili sme príbehy aj tu zo Slovenska, kde v súvislosti s Harry Potterom boli stredoškoláci posadnutí, riešil to jeden exorcista. Mali sme k tomu celú reláciu, odporúčam pozrieť si reláciu online, otázky a odpovede. Nepamätám presne ten názov, čo je prečo odmietnúť Harryho Pottera, keď sa dobre pamätám, skúsiť si to nájsť.
v archíve, tam to máte jasne popísané, kňazmi, odborníkmi, ktorí sa zaoberali mágiou, ktorý jeden z nich dokonca bol predtým okultistom, mágom, až po vlastne potom po obratení sa stal kňazom a mal niekoľko sto prednášok na túto tému. Čiže tam si vypočujte ľudí, ktorí majú priamu skúsenosť, nie tých teoretikov, ktorí si myslia, že Harry Potter je nejaká rozprávka a že je to absolútne neškodné, ale ľudí, ktorí v praxe, ktorí vedia, čo sa deje a ktorí majú s tým reálne skúsenosti, či už s mágiou, alebo potom s posadnutými, ktorí vďaka tej mágii sa do toho posadnutia dostali. Čiže naozaj je to mágia, otec Marian sám to potvrdzuje, ako dlhoročný exorcista je najčastejšia vstupná brána. Hovorí, že ľudia nosia rôzne amulety pre šťastie, ktoré majú priniesť to šťastie. Ja zase len pripomeniem, že aj taký ruženec zavesený na zrkadle spätnom v aute, ktorý tam visí 10 rokov bez toho, aby ho človek aspoň raz za život chytil do ruky, je len talizmanom, ktorý im určite nepriniesie šťastie, ale naopak prekliatie, ak to takýmto spôsobom vnímajú. Otec Marian hovorí, že toto všetko, tie amulety, to je vlastne výsmech Bohu, je to odmietnutie Boha, je to hriech proti prvému prikázaniu. Ďalej, tie vstupné brány sú rôzne tetovania, veštenia, satanistická muzika a v dnešnom čase také populárne, čoraz je rozšírené počítačové hry. Zase len pripomeniem také svedectvo jednej satanistky, ktorá naozaj hovorila, že to vstupnou bránou pre vstup satana bolo práve tetovanie, že dokonca aj jej spolupracovníci, satanisti, skrze toto tetovanie komunikovali s duchovným svetom. Čiže naozaj vážna vec, to dnes zase je, ja vám poviem takú úspevnú príhodu, poviem, že jeden z nami bol v Spojených štátoch a on nebol potetovaný a bol na pláži a prišiel za ním policajt a stal sa mu divný, keďže všetci naokolo boli potetovaní a on potetovaný nebol, tak si ho všimol a prišiel k nemu, aj ten policajt bol celý vlastne potetovaný od hlavy až po pety a začal tak vyzvedať, že čo je, kto je a on v podstate povedal, že tu bolo donedávna ešte normálne, respektíve takým pravidlom, že potetovaní boli len vrahovia a rôzni ľudia, ktorí mali problém so zákonom, tak ten policajt na neho tak krivo pozrel a vlastne on hovoril, že sa bál, že sa mu tam niečo udeje, pretože nezapadal do toho prostredia. A naozaj dnes už je problém stretnúť netetovaného človeka a pritom tu je jasne povedané, je to aj biblické, že nebude si robiť zárezy na tele a proste tam tie pokyny sú jasné a tie tetovania sú veľkým problémom. A ďalší taký veľký problém, o ktorom otec Marian hovorí, že naozaj už od škôlky sú deti atakované mágiou. V dnešnej dobe hovorí, že je fascinácia zlom a to len to tam není čo riešiť. Naozaj to každý súdny človek vidí rôzne lebky, rôzne drákov, diablov, čertov. Proste tieto veci sú normálne na detských kočíkoch. Detské perinky a ja neviem, periny na spanie sú pokryté takýmito motívmi, čiže naozaj tu prestalo nejaký taký zdravý rozum, taká súdnosť. To, čo bolo niekedy nemysliteľné a v tom čase tým ľuďom bolo jasné, že ten diabol čert je zlo, tak dnes je to vlastne ponúkané ako dobro, či naozaj ten svet sa odchýlil od normálnosti a sú tu ponúkané choré veci, ktoré sú nekriticky konzumované. A otec potom hovorí o tom, že čo sa deje, keď sa pri rozhovore odhalia tie možné vstupné brány, tak prichádza na exorcizmus. Je to modlitba, je to svetenina, je to vlastne služba, ktorú poveruje biskup, lebo biskup sám o sebe je exorcista svojej diecéze, ale väčšinou biskupy tie exorcizmy nerobia až na pár výnimiek, ale poverujú tým kňazov, ten kňaz musí byť vybraný, musí byť zbožný, múdry, sčítaný, musí byť už po určitej dobe, vlastne musí byť takým akože dlhoročným kňazom, že nedáva sa to začiatočníkom, kňazom, ktorí len nedávno začali tú svoju kňazskú službu. A ak sú tí kňazi menovaní, ak začnú tú službu robiť, tak vlastne prvé, čo zistujú, tak to, alebo pozerajú sa na to, čo ten človek v tej exorcizme robí, akým spôsobom sa v tej exorcizme chová. A otec Marian tu hovorí, že taká pre neho zvláštna vec, ktorú si uvedomil, že tí samotní posadnutí veľmi, veľmi citlivo vnímajú zlo. Čiže mal tam posadnuté dievča, ktoré počulo hudbu, ktorá hrala z inej izby a
Ona mu sama povedala, že tá hudba je zlá, že má satanistické pozadie, on si to neuvedomoval, ale potom, keď si to pozrel a videl, ako vyzerá tá skupina hudobná, ako sa oblieka, aké slova má v tých pesničkách, tak si uvedomil, že naozaj to bolo tak, a že tá dievčina mala pravdu. A hovorí, že ten taký jasný príznak pri tých exorcizmoch, alebo už pri tom príchode na exorcizmus je taký, že tí posadnutí, ako náhle zbadajú exorcistu, tak začínajú nadávať, začínajú pľuť, a naozaj tieto také prejavy sú jednoznačným príznakom toho, že ide o posadnutie. Áno, ďakujem pekne. To bolo tak úplne presne pomenované a tá záverečná časť bola úplne jasná. Aké sú dopady bagatelizovania hriechu, jeho zosmiešňovania, zľahčovania, čo sa deje dnes pravidelne stále. Každý hriech je pomenovaný ako chyba, stalo sa to, vec sa to už možno nebude opakovať, človek spraví nejakú chybu, hej, nikdy to nie je pomenované, jasné. Kde to končí? Tak on vlastne objasňuje ďalšiu vec, že ak je človek, ak človek pri modlitbe upadá do tranzu, je jasné, že je tam posadnutie. A tu otec Marian upozorňuje na jednu veľmi dôležitú vec, ktorá v dnešných časoch je prehliadaná a potom tu prichádza k veľkým problémom, a hovorí toto, že ako náhle sa tam ukážu také prejavy, že ten človek upadá do tranzu pri modlitbách, tak musí tam byť exorcista. On dôrazne hovorí, že pre laika je nebezpečné klásť na takúto osobu ruky. Len kňaz exorcista, ktorý je na takúto činnosť určený, je oprávnený klásť ruky na posadnutého. A tu vlastne treba sa pozrieť na to, čo sa deje v tých rôznych charizmatických hnutiach, v tých stretnutiach, kde laici vyháňajú diabla, bez problémov kladú ruky na tieto osoby, a potom vlastne sa dostávame k tomu, že naozaj exorcisti, s ktorými aj spolupracujeme, tak vlastne nám hovoria o tom, že veľmi veľa ľudí z týchto spoločenstiev sa dostala k ním, a vlastne pri tých exorcizmoch sa ukazuje, že sú oni posadnutí. Čiže naozaj veľké nebezpečenstvo, taká až neznalosť pri tom, ako sa majú správať laici pri takýchto udalostiach, a vlastne to spôsobuje naozaj, že tu dochádza k posadnutiam ľudí. Čiže naozaj dať si veľký pozor a tieto také stretnutia obchádzať zo široka, z ďaleka, pretože práve takýto problém sa tam môže vyskytnúť. Ďalej tu otec Marian hovorí o tom, že jeden kňaz sa ho pýtal, prečo nebolo úspešné modlenie sa nad tužovanou, pritom niekedy tá modlitba je úspešná, niekedy nie je, nepomáha vôbec. A otec Marian hovorí, že tam, kde nepomáha, je určite potrebné volať exorcistu. Otec Marian hovorí vlastne tie také dôvody, prečo sa to tak deje, prečo tí ľudia sa dostávajú do tých problémov, a hovorí, že zbagatelizovanie hriechu je začiatkom problému, ktorý nakoniec môže skončiť posadnutím. Podcenenie protivníka, on hovorí o diablovi, lebo naozaj dnes vlastne sa to zľahčuje, diabol neexistuje, peklo neexistuje, vyspovedáme sa, môžeme si robiť, čo chceme, proste máme tu také tie rôzne prúdy, aj v cirkvi, ktoré toto presadzujú, tak práve toto spôsobujú, že ten hriech, ktorý je začiatok problému, tak vlastne sa nevníma a potom prináša obrovské problémy pre daných ľudí. Takisto podcenenie protivníka prináša pre našu dušu škody. My necítime po každom hriechu dopad tohoto skutku, a to vlastne potom môže viesť až k zotročeniu a víťazstvu satana. Čiže naozaj to také znecitlivenie svedomia, že naozaj presne to, čo som hovoril, že tu častokrát hovoria, že nevšímaj si hriech, nevšímaj si problémy, veď sa vyspovedá, že všetko bude v poriadku, tak toto nefunguje, a vlastne tie hriechy sa ako keby nakopujú, a potom naozaj je oveľa ľahšie v tom duchovnom boji satanovi zvíťaziť a posadnúť daného človeka. Otec Marian tu tiež hovorí, že naozaj tí ľudia, ktorí sa sýtia tým hriechom, tak častokrát mu povedali, mal také prípady skúsenosti, že sa nedokázali tým hriechom nasýtiť, že nikdy sa nedokázali nasýtiť. Čiže naozaj oni vlastne len konzumovali, či už išlo o drogy, o alkohol, o sex, o nejaké zvrátenosti, tak v podstate akákoľvek zvrátenosť ich nenaplnila, pretože naozaj naplniť každého človeka môže len Boh, a ten hriech ich nenaplní. Ale otec Marian vlastne hovoril, že tí ľudia svedčili o tom, že hriechom otvárali priepasť, ktorá ich ťahala do pekla.
a to potvrdzujú slova svätej sestry Faustiny, ktorá hovorí, že najväčším trestom v pekle je sužovanie hriechmi, ktoré človek počas života páchal. To, čo konáme tu na zemi, bude nám násobne pripomínané v pekle. A tu je taký vlastne na záver taký návod, ako sa toho všetkého baviť, ako tomu predísť. Preto si vlastne my musíme urobiť z hriechu nepriateľa, musíme formovať svoje svedomie, aby sme sa raz nedostali tam, kde je vládcom a kňazom Satan. Erik, ďakujem pekne, ten záver naozaj bol taký jasný. Už teraz sa teším na druhú časť, lebo sú také praktické rady pre katolíka súčasnej doby, v súčasnom svete, ktorý naozaj nie je jednoduchý. Pravdy a morálka, etika, ktoré boli stáročia vlastne v podstate nemenné a boli postavené naozaj na desatore, tak sú teraz v podstate potierané, vysmievané. Takže sme radi, že otec Marian Rajchel takto nahral takéto príhovory. Tešíme sa až na druhú časť. Prajem ešte požehnaný čas. Pochválený buď Ježiš Kristus a prajem všetkým požehnaný večer. Páčila sa vám naša relácia online? Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť platbou na číslo účtu Slovenského dohovoru za rodinu alebo pre platbu môžete použiť QR kód. Vďaka vašim milodarom vám môžeme sprostredkovať aj viac ako 20 relácií denne. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 31-dňový maratón 24-hodinového posvetného ruženca. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 24-hodinové modlitby posvetného ruženca s našimi duchovnými pastiermi, otcami, biskupmi, kňazmi, reholnými rádmi a aj laickými spoločenstvami. Vďaka vašim milodarom môžeme technicky zabezpečiť aj živé vysielania, v ktorých sa aj vy s nami modlíte. Vďaka vašim milodarom vám môžeme priniesť hodnotné katolícke filmy a dokumenty. Ďakujeme vám za každý milodar. Modlite sa za nás.